je napísané, ani oko nevidelo, ani ucho nepočulo, to pripravil Boh tým, čo ho milujú. Čo bude jednou z najväčších radostí v nebi? Johnny Tada Erickson ako 17-ročná ochrnula. Mala úraz pri skoku do vody. Už viac ako 40 rokov žije ako paraplegička. Bolo by prirodzené predpokladať, že jej najväčšou túžbou je chodiť a behať. Byť oslobodená od obmedzení svojho vozíčka. Johnny však hovorí, že jej najväčšou túžbou je prinášať chválu, ktorá je čistá. V nebi nebudem ochromená vyrušeniami alebo blokovaná neúprimnosťou. Nebudem postihnutá povrchnou polovičatosťou. Moje srdce sa spojí s tvojím a bude prekypovať nespútaným uctievaním. Konečne budem schopná naplno prežívať spoločenstvo s otcom a synom. To bude pre mňa v nebi to najlepšie. Tieto slová mocne hovoria k môjmu srdcu a dotýkajú sa mojej nesústredenosti. To bude požehnanie, keď budeme prinášať chválu, ktorá je čistá. Chválu bez túlavých myšlienok, bez egoistických žiadostí a bez obmedzení, ktorými sú tu na zemi slová. Nebude tam nič prekliaté, ale Boží a baránkov trón bude v ňom a jeho služobníci mu budú slúžiť. Nech nás predstava neba vedie k vznešenému úctievaniu. Bez teba, Pane, v nebeskom stane navždy by zavládol pochmúrny tieň. Bez tvojho jasu nemá svet krásu. Vidieť Ježiša bude v nebi najväčšou radosťou.